Položte si ruky na srdce a všimnite si, aké je stále dňom i nocou činné. Jediné od tejto činnosti je však závislý život tela. No keď raz srdce začne zastavovať, myslím si, že to je koniec prirodzeného života tela. Ale ako je odpočinok telesného srdca zjavnou smrťou tela, práve tak je rovnaký odpočinok duševného srdca smrťou duše. Srdce duše sa však nazýva láska a jej pulzovanie sa vyjadruje pravou a plnou láskyplnou činnosťou. Neustála láskyplná činnosť je preto tým neúnavným pulzovaním duševného srdca. Čím usilovnejšie však srdce duše pulzuje, tým viac života sa v duši vytvára a keď dosiahne v duši dostatočne vysoký životný stupeň, takže sa vyrovná božskému, najvyššiemu životnému stupňu, prebudí takáto životná úroveň duše v sebe božského ducha. Tento sa ako čistý život, ako samotná neúnavná najvyššia činorodosť, potom vyleje do duše, ktorá sa mu láskyplnou činnosťou stala rovnorodou a tým v duši plne započal večne nezničiteľný život. A hľa to všetko pochádza z činnosti, nikdy však z lenivého odpočinku. Preto utekajte pred odpočinkom, hľadajte činorodú aktivitu a vašou odmenou bude večný život.